Motýl rozhlasové hry. Rozhlas a televízia Slovenska uvádza pôvodnú rozhlasovú hru z cyklu Milénium Červená alebo modrá. Autorka Emília Martáková. Je 20 hodín 44 minút. Presne 3 hodiny a 16 minút do skončenia sveta. Na? Chytaj. Nehač mu tie pagáče. Kúkaj, ako ho chytí rovno do papule. Na? Videla si? Pes, čo žerie pagáče. Gurmán. Asi, že je v nich tá kaviarová pasta. Fakt? Ty som ešte nechutnala. Ukáž? Na párty u Brďa je vždy luxusná žranica. Otvor ústa, hodím ti. Prestaň. Schválne, či si taká šikovná ako Barry. A hop. Blbec. Dobrá. Vidno, že si cirkusantka. Mohla by si hrať v Matrixe. Trinity je oproti tebe Šuvix. Trinity sa vyhýbala guľkám. Nechytala pagáče do zubov. Daj mi cigu. Veď si teraz dofajčila. Mám chuť ešte na jednu. Dobre, tak chytaj. Schválne, či chytíš aj cigu. Daj mi pokoj. Počkaj, sústreď sa. Spomal si to v hlave a... hop! Smola, Barry je lepší. Lebo nevieš hádzať. Barry, mohol by si hrať v Matrixe. Presne tak. Neo by bol oproti Barrymu Šuvix. Barry, fuj to. Pusti to. Ja neverím. Ten pes sa krmi aj cigaretou. Tak poď, opravné kolo. A teraz, vážený, slávna cirkusová umelkyňa Kitty predvedie svoje umenie. Daj mi tie cigarety. Čo si taká upnutá? Však buď na seba hrdá. Komu sa podarí dostať sa na cirkusantskú školu do Utrechtu? Dostať sa je jedna vec a druhá je začať tam naozaj aj študovať. Počkaj, čo si to rozmyslela? Po tom všetkom? Na to, aby mi Holanďania dali víza, potrebujem zohnať strašne veľa prachov. Som nevedel, že víza sa kupujú. No víza nie, ale holandská polícia odo mňa žiada potvrdenie, že mám dosť peňazí na účte, že ma rodičia podporujú, že im tam nebudem ako hovno niekde zo Slovenska na čierno pracovať a ničiť ich krásnu, rozvinutú ekonomiku svojou lacnou východniarskou existenciou. Ja ti požičiam. Som nevedela, že predávač novín zarába také prachy. Niektorí kolportéri si zarobia. Ako ten starý úchyl, čo mi za každým vyfúkne Ventúrsku. Myslíš toho chlapíka so smiešným hlasom? Koniec sveta sa blíži, nové milénium už oslávia len potkany a netopiere. Fajn, aspoň sa nemusím trápiť s peniazmi. Koľko potrebuješ? Na mesiac musím mať 3000 guldenov. Krát 12. To máš 36 000 guldenov, čiže 18 000 eur. Vieš, koľko je to korún? Asi mŕte. A vaši? Nepožičajú ti? Naši si stále myslia, že študujem právo. Ty si im to ešte nepovedala? Neprišlo mi to ako vhodný vianočný darček. Výhovorky. Proste sa nevieš za seba postaviť. Fakt? A ty si vašim povedal, že ťa vyliali už z 3. školy? Mňa nevyliali. Len si jeden senilný profák na mne potreboval liečiť komplexy. Ja viem, ty si taký smoliar. Vždy si na teba niekto sadne a ty si pritom taký poctivý študent. Všetky prednášky si odsedel, o cvikách ani nehovorím, len vždy na tých skúškach si dostal okno, však? Vieš čo, nechaj to tak. Ešte nie je ani 9 a ľuďom už hrabe. Už viem, kde zoženiem prachy. Ukradneme Brďovi pár zlatých kľúčiek. To si jeho fotrik ani nevšimne. Tak teraz si ma zachránil.
Čo tu toľko trčíte? Všetci už vypadli do mesta. No tak švíhajte. Musím zamknúť dom. Mne sa nechce ísť skákať s zožratými ľuďmi na námestie a dostať na hubu od nejakých náckov. Ale veď sme sa dohodli, že ideme na koncerty. Na Michalskej house party. Brďo, ani mne sa nechce mrznúť v meste. Aha, takže vy radšej oslávite posledný deň 1000-ročia kolektívnym zamrznutím na mojej záhrade. No a čo? Aj tak všetci zomrieme. Jasné, Y2K nás zabije. Veď rob si srandu. Ale ak o polnoci začnú zlyhávať operačné systémy, lebo 2 nuly na konci nás vrátia do roku 1900, tak trebárs vybuchne pár atómových elektrární v okolí a máš po kariére. Vieš čo? V pohode. Tatko má za podzemnou garážou protiatomový kryt, takže my prežijeme. Ale keď sa vynulujú účty na jeho bankových kontách, tak ti možno prestane byť do smiechu. Zas máš apokalyptickú chvíľku. Ako môžeš veriť takým sprostostiam? Pretože nečítam len to, čo píšu v novinách. Na internete nájdeš všeličo zaujímavé. Hovadiny. Všetky systémy už dávno prekonfigurovali. To by predsa nikto neriskoval. Čak je to niekoho dokonalý plán. Zlikvidovať väčšinu planéty, aby mu zostalo viac. Fajn. A keď sa o polnoci nič nestane, môžeš si dať facku? Poď sem, Berinko. Neboj sa. No, čo to máš, papuli? To je cigareta? Ten pes žerie cigu. Fuj to. Pusti to. Chápete to? Ten čokel stál fotra 15 litrov, ale tupý je ako táčky. Neurážaj ho. Ten pes bude hrať v pokračovaní Matrixu. Vy ste zhulení? A mňa ste nezavolali? Mám niečo lepšie. Čo to je? Máte na výber. Modrá pilulka alebo červená pilulka. Veď sú obidve biele. To sa ti len zdá, všetko je len klam. Tak čo? Chcete sa prebudiť z toho sna? Toto bude dlhá noc. Modrá alebo červená? Tak ja si beriem túto. Brďo? Fajn, daj to sem. A ktorú som si vlastne vybral? Nechaj sa prekvapiť. Je 21 hodín 38 minút. Presne 2 hodiny a 22 minút do skončenia sveta. Do you believe in a life after love? I can feel something inside me say I really don't think you're strong enough yet. Vypni to! Čo je? Veď ste chceli tancovať. Ale nie na šer. Čer je bohyňa. Sice má už 100 rokov, ale ide ako píla. Vypni to, lebo sa pogrciam. No tak prestaň tancovať, keď sa ti nepáči. Nemáš Prodigy? Prodigy mi doskriabal, Berino, ale počkaj. Mám niečo lepšie. Kúkaj na ten obraz. Pekná krajinka. Vieš, akú to musí mať hodnotu? Pár tisíc? Brďov fotrík tu má len originály. Za tento obraz by si mohla študovať v Utrechte celý rok. Jaj? Myslíš, že si ho mám na konci párty zobrať pod pazuchu a nenápadne s ním odkráčať domov? Máš pravdu. Vezmime radšej tie kľúčky. Konečne. Toto určite oceníte. Pripravený? Ja stále tancujem. Ty si totálny úchyl. Vážne ti hrabe. Ja za to nemôžem, to tá tvoja pilulka. Ovláda ma Matrix. Ani Matrix nemôže byť taký krutý. No vidíte, tak by sme konečne mohli vypadnúť do toho mesta. Tak to kvôli tomu nám tu vymývaš mozgy najhnusnejšími pesničkami roku 1999? Bingo!
Veď choď bez nás. My ti to tu s Kačou postrážime, upraceme, preleštíme kľúčky. No na to zabudni. Normálne ideme do mesta. Ja sa chcem baviť. Prechod do nového tisícročia zažiješ v meste iba raz za život. Lenže ja mám tohto mesta plné zuby. Vôbec nemám chuť predierať sa natrieskanými ulicami, kupovať si drahé pivo v kilometrových rádoch a tváriť sa, ako ma to baví. Veď to je fakt čistý Matrix a ty si jeho dokonalý otrok. Ty si otrok, kámo. Ale ja nemôžem za to, že je z teba debilný nočný predavač novín, ktorému vykúkne kšeft aj 60-ročný dôchodca. A ty teraz nenávidíš všetkých ľudí. Kašlite na to, chalani. Tak nech mi dá Andy pokoj s tými svojimi Matrixovskými kecmi. Zvoní ti telefón. Čo? To je pevná linka. Asi náš. To bude nejaké znamenie. Buďte ticho. Ticho. Prosím. Čau, koci. Kontrola. V tomto veku? V pohode, len pár kamošov. Pán poslanec Brďárik sa bojí, že mu tu synáčikovi kamoši ogrcajú perské koberce. Ale my sme chceli ísť do mesta. Počuj, Andy, ale to s tými kľúčkami a obrazmi, to bol, dúfam, len fór. Jasné. Verino je v pohode, oco. Nažral sa, leží na gauči. Ale keď som šiel na vecko, narazil som tam v šuflíku na zlaté zuby. Tie by mohli mať tiež slušnú hodnotu. Zlaté zuby? Neboj sa, on to prespí. Možno dedičstvo po babke. Oco, prosím ťa. Fakt sa mi tu nechce zostávať kvôli blbému psovi. Dobre, nie je blbý, ale veď je to len pes. On to zvládne. A už je tu dejový zvrat. Dobre. OK, tak pozdrav mamu a šťastný nový rok. Šťastný nový rok, pán Brďárik, a ďakujeme. No tak čo ste to chceli? Prodigy? Sien otrok Neo. Jako každý ses narodil do zajetí. Žiješ ve vězení, které vlastně už vůbec nevnímáš. Uvěznili tvoj mysl. Ty si to koľkokrát videl, ty blázon. Sprostý čukel. Keby nestal 15 litrov, tak by z neho nebol fotrik taký polondiaty. Je 22 hodín a 5 minút. Presne 1 hodina a 55 minút do skončenia sveta. Ožeratý chlap spadol z barovej stoličky a zlomil si pritom obidve nohy a všetky 3 ruky. 10-ročný chlapec otehotnel 60-ročnú učiteľku telocviku. Mačiatko zachránilo 3 deti z horiaceho domu tak, že ich v papulke vytiahlo cez komínovú šachtu. Že mačiatko v papulke? Ja skapem. Ty si mal ísť na herectvo. Úplne presne ho dávaš. No herectvo ma nezobládi, pretože mám okuliare. No ale mal by si z toho chlapa zobrať príklad. Keby si aj ty takto predával noviny, možno by si niečo zarobil. Z toho chlapa sa smeje celé mesto. Smejú sa, ale kupujú od neho. Tak sa robí biznis. Vyťahovať bulvárne keci z predposlednej stránky, riadne ich prifarbiť a vyvreskovať to po meste. Kašlem na taký biznis. No, a tu sa ukazuje, prečo ťa vyliali z ekonomické. Nepochopil si, čo je efektívny biznis model v praxi. Ale houby. Ten chlap predáva, pretože sa všade natlačí ako prvý. A Ventúrsku obehne aj 5-krát za hodinu. Tak ho musíš predbehnúť. Veď už mám plán. Pri univerzitke je taký šikovný kanál. Dám dole poklop a prekryjem ho kartónom. Ty sa tam postavíš, Kača, hej? A keď pôjde okolo, zakričíš na neho, že chceš noviny.
No a on drbne do kanála a Ventúrska je moja. Dokonalý plán, Andy. A potom ti budem môcť požičať na Utrecht. Ak náhodou niečo konečne zarobíš, tak by si mi najskôr mohol začať vrácať. Vidíš ho, žgrloša? Pracháči si peňažky strážia. Ale nevadí. O 2 hodiny na tom budeme. Aj tak všetci rovnako. Ale ja nie som banka. Mne systém nič nevinuluje. Silvester 2000 prežijú iba potkany a Pavol Brďárik, ktorý sa ukryje v protiatómovom kryte svojho zazobaného potra. Počúkača. Ale ak by si potrebovala niečo zarobiť, možno by som pre teba niečo mal. Sexuálne služby neposkytujem. Už si so mnou spala aj zadarmo. Mám lepšiu ponuku. Vy ste spolu spali? Ale Brďo len tak trepe. Tak čo máš a za koľko? Potreboval by som pomoc s diplomovkou. Veď vieš, že som sa na to vybodla. Ale trestné právo ťa vždy bavilo. Bola si jedna z najlepších v ročníku. A akú veľkú pomoc by si potreboval? Ty to napíšeš a ja to podpíšem. Za 10 000 korún slovenských. Ty kokos. 15. Aha. Sleduj, Andy, obchodníčku a uč sa. 13. 15. Toľko stál ten váš čokel, nie? Snáď mám hodnotu aspoň ako pes. A ak sa ti zdá, že nie, tak nech ti to napíše on. Deal. Teba je do cirkusu škoda, dievča. No, tak sa na to napijeme. Mám tu niečo špeciálne, počkajte. Chcel som to vyťahnuť až na nový rok, ale škoda nechať to pod kamom. Keby sme tu teda náhodou vybuchli. Ty si s ním fakt spala? Prestaň riešiť blbosti. Kedy? Nespali sme spolu. Ale aj keby... Čo je teba do toho? Rozišli sme sa pred 2 rokmi. Takže odvtedy si to rozdala so všetkými spolužiakmi z Gimpla? Jasné, aj s učiteľmi. Nezabudni, že žijeme v Matrixe. Všetko je len sen, Andy. Vy ste spolu nespali len raz však? Vy spolu chrápete furt. To preto si sem chcela ísť na party. Som taký naivný debil. Vieš čo, Andy, ty by si nemal hltať tie pilulky a radšej si dať život dokopy. Máš pravdu. Možno by som mohol na Ventúra poslať anonym, že pije v práci a obťažuje ľudí na ulici. Oni ho vyhodia a ja predám 1 000 000 novín za večer. Kúpim si takýto luxusný dom. Ty sa ku mne vrátiš. Keby si sa radšej vrátil do školy a skúsil robiť niečo poriadne. Máš pravdu. Ten kanál je lepší. Našiel som karty. Môžeme si zahrať. Ja by som radšej ten chlast. Ale dones aj tie karty. Mám to. Tak, pravý kubánsky rum. Tak to bude smrť, ako sa patrí. Je 23 hodín 7 minút. Presne 53 minút do skončenia sveta. Podľa tejto guľovej osmičky budeš mať 8 detí. Na to zabudni. Ja nechcem ani jedno. Karty neklamú. Ale klamú. Neviem, ktorá žena by bola ochotná v tejto dobe porodiť 8 detí. Neboj sa, podľa tejto srdcovej sedmičky ich budeš mať so 7 ženami. To máš super. Fotrik ti dá na alimenty a máš pokoj. Začínam fakt dúfať, že to dnes celé vybuchne. Lebo ma foter vydedí. Neboj sa,
Tento listový horník naznačuje, že budeš úspešný právnik, možno dokonca aj politik. Peniaze budeš prehádzovať vidlami. Ale vidím tu aj nejaké problémy so zákonom. Presne preto budem právnik, aby som nemal problémy so zákonom. Super, už to prešlo. Počúvaj, čo ak sa raz preštrikuješ na nejakého ministra a potom sa zistí, že si získal titul podvodom? Že ti skúšky zaplatil fotrík a diplomovku napísala kamoška. Minister Brďárik musel zložiť funkciu a teraz sa od hanby premáva výhradne kanálmi. Je to si na Slovensku, Andy. Tu v živote žiadny minister kvôli debilnej diplomovke neskončí. Môj fotrík tvrdí, že Slovensko je absolútne stabilná debilokracia. Tvoj fotrík vie, o čom hovorí. Drží si status už od komunizmu, ale čo ty vieš, možno o 20 rokov už budeme normálna, rozvinutá spoločnosť? Už aj ty? A my s Kačou ťa budeme mať v hrsti. V tom prípade vám budem musieť... Ale no, budem vám musieť odliať betónové botičky. Ale mal som vás rád, priatelia. Tak dobre, teraz niekto vyložte karty mne. Že čo bude z Kataríny Kováčikovej v roku 2020? No, na to nepotrebujem karty. Katarína Kováčiková už nebude Kováčiková, ale Brďáriková. No jasné. Ale pozor, o 20 rokov Motyl, rozhlasové hry. už budete dávno rozvedení a budeš mať jedno z Brďových 7 detí. Ty ma fakt nemáš rád. No mám, pretože okrem toho budeš aj prezidentka. Tak ten bol dobrý. Žena prezidentka na Slovensku a ešte k tomu rozvedená. Tebe to šlape. A ty, Brďo, budeš sedieť v base za mafiánsku vraždu svojich bývalých spolužiakov. Neboj sa, fotrík ťa z toho nakoniec vyseká. Akurát ťa za to zavrie doma a spraví z teba operku pre svojich prešľachtených čoklíčkov. A vieš, čo bude s tebou, Andy? Ty budeš o 20 rokov presne tam, kde dnes. Nevzdelaný lúzer, ktorý predáva noviny a robí to tak mizerne, že nemá ani na suché rožky. A šéfovať ti bude ten tvoj Ventúr. Omyl. Ja som si na rozdiel od vás dnes vybral červenú pilulku. Takže ja sa z tohto ponďatého sna zajtra zobudím do skutočnej reality. A nemal byť náhodou o polnoci koniec sveta? Ako pre koho? Je 23 hodín 56 minút. Presne 4 minúty do skončenia sveta. Čo je to za pekelný stroj? Tatko kúpil u Číňana. Má to trieskať 5 minút v kuse. Dostrel 40 metrov. Nemá tu niekto foťák? Naši ho zobrali do Karibiku. Už sa teším, ako mi ukazujú fotky v plávkach. Už len 2 minúty. Do keľu! Zabudol som zavrieť Berryho do kúpeľne. Počkajte ma!
Jasné, my kvôli tebe zastavíme čas. Ale je to halus, že stojíme na prahu nového tisícročia. To nezažijú ani naše právnučatá. Myslíš, že sa fakt niečo stane? Neviem. Ale možno keby si ma poboskala ako Trinity Mia, zachránila by si mi život. Mohli by sme sa prebudiť do nového sveta. Andy. Vráť sa ku mne, kača. Lenže to by nebol nový svet, ale ten starý a ja sa chcem posunúť. Chápem. Na čo sa vracať k lúzrovi? 50 sekúnd? Stíhame. Daj oheň, Andy. Chytaj. Dorici, to nefunguje. No, a máme po ohňostroji. Horíme. Daj nejaký titulok zo zajtrajších novín, Andy. Zajtra noviny nevidú. Poď od toho ďalej, kače. Ale keby vyšli... Včera o polnoci sa skončil svet a nenašlo sa mačiatko, ktoré by ho zachránilo. Poď k nám, Andy. Počkaj, prestal to horieť. Choď do toho. 5, 4, Už to chytilo. 3, 2, Andy! 1. S Bohom, svet. Nemal som ťa rád. Vítaj, chlapče. Ďalší, čo si myslel, že je nesmrteľný. Pokojne. Najhoršie už máš za sebou. Nič nevidím. Ne, na začiatku je vždy tma. To je divný sen. Toto nie je sen. Z toho si sa práve zobudil. Čo som? Fakt v Matrixe? Neviem, čo je Matrix. Váš hlas? Už som ho niekde počul. To je možné. Mňa pozná veľa ľudí. Kto ste? Tvoj kolega. Tiež som sa znovu narodil. To sme akože v nebi? Tam si bol včera, chlapče, keď si do seba nastrkal všetky drogy sveta. Včera nebo, dnes peklo. Takých ako ty budú zajtra plné titulky. Vy nepredávate náhodou noviny? A ty si ten chalan, čo mu vždy vyfúknem kšeft. Spoznal som ťa podľa tých rozbitých tenisiek. Ježišmária. Ventur. Ventur? To je dobrá prezývka. Dobré ráno, o chvíľu je tu vizita. Odmeriame teplotu, vycikáme sa. Prosím vás. Niekto sa nám tu prebral k životu. Viete, kde ste? Ako sa voláte? Andrej Polák. A
Asi som v nemocnici. Správne. Neviem, čo sa mi stalo. To ma neprekvapuje. V krvi sme našli metamfetamín, THC a alkohol. Čo mám s očami? Necítim si vôbec ruky. Nebezpečná manipulácia so zábavnou pyrotechnikou. Mladý muž. Zjavne poškodenou pyrotechnikou. Vybuchlo vám to pri hlave. Vybuchlo. Takže ja už neuvidím? Mali ste šťastie. Vyzerá to len na popáleniny a tržné rany. Ale či bude zrak plne funkčný, to vám teraz nikto nezaručí. Ruky tiež dopadli dobre. Len na pravej vám to amputovalo ukazovák. Prosím. No pri tomto type poranení to dopadá oveľa horšie. V podstate ste sa druhýkrát narodili. Rok 2000 vám dal novú šancu. Môžete začať nový život. Nový život som si predstavoval inakšie. A čo si čakal, keď si strkal hlavu do delobuchu? Prosím vás, čo tu robí ten človek? Nemôžete ho poslať preč? To je pán Drábik. Fraktúra oboch dolných končatín a zlomené rebrá. Leží na vedľajšej posteli. Peklo existuje. Oddychujte. Stále ste pod vplyvom utlmujúcich liekov. Tak to preto nič necítim. Neboj sa, chlapče. Keď ti to vyprchá, vtedy príde to pravé peklo. Vidím, že si budete rozumieť. Tak, šťastný nový rok, páni. Dobré ráno, láska. Ako sa máš? Kača, to si ty? Kde sme? Doma. Ježiš, mal som strašný sen. Úplne strašný sen. Vybuchol mi pri hlave blbý ohňostroj a skončil som slepý a bez prsta v nemocnici. A neuveríš, na vedľajšej posteli ležal Ventúr. To nebol sen, láska. Ohňostroj ti vybuchol pri hlave a ty si zomrel. Lenže predtým sme si obaja dali červenú pilulku a prebrali sme sa v novej realite. V takej, ktorú si budeme tvoriť sami. 20. storočie bude patriť nám. 20. Áno. Všetky systémy sa vynulovali na rok 1900. Takže začíname od znova. Naozaj? To znie čudné. Ale veď to si predsa prial? Nie? Ja neviem. Vyzeráš smedný, chudáčik. Dáš si vodu alebo čaj? Nechcem piť. Dáš si vodu alebo čaj? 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 Nie, to nie, už fakt nie. Je ti zle, mladý? Zavolám doktora? Ja chcem ísť domov. Dobre. Ale teraz sa napí. Prosím ťa, Bože. Chcem, aby bolo všetko také ako predtým. To by som chcel aj ja. Vy to nechápete. Ja som všetko posral. Vykašľal som sa na školu. Vlastne na 3 školy. Vykašľal som sa na najlepšiu babu a ona ma už nechce. A teraz budem do konca života žiť v pekle ako slepý chudák. Ale neľutuj sa toľko. Ty máš ešte celý život pred sebou. Prosím vás, hlavne ma nepoučujte, dobre? Niečo sa ťa opýtam, Andrej. Kto si myslíš, že som?
Neviem, ja vás nepoznám. Ale poznáš. Tak povedz, kto podľa teba som? Predávač novín s čudným hlasom. To sedí. A ďalej? Ja neviem. Bavia vás bulvárne historky, rád ich vykrikujete po meste, kradnete ostatným kolportérom kšefty, lebo si tie titulky často prifarbujete a ľudia vám na to skočia a kupujú od vás. Proste sa v tom vyžívate. No vidíš. Takže vieš o mne trdmakovi, ale nemáš ma rád. A dobre robíš. Pretože ja si nezaslúžim, aby ma mal niekto rád. Kedysi som bol učiteľ. Slovenčina, história. Ale začal som chlastať. Chodil som na hodiny ožratý ako doga, tak ma vyhodili. Potom som začal hrať automaty a prišiel som o všetko, o rodinu, deti, aj o byt. 3-krát som ušiel z liečenia. A keď ma našli v Jarku v Podunajských Biskupiciach, strčili ma do cokárne. No a teraz predávam noviny. To je moja posledná šanca, ako prežiť. Musím ich predávať dobre a veľa. Mám dlhy. A ešte som všetkým na smiech. Vysmievajú sa mi bývalí študenti, vysmievajú sa mi zákazníci. Som na smiech celému mestu. A aj tebe. Ale mne je to jedno. Ja už nemám na výber. Ale ty ešte máš. Naučite ma, ako predávať noviny? Chcem to robiť tak, ako vy. Na to zabudni. To nikdy nedokážeš, na to nie si dostatočne zúfalý. A pravdu povediac, nemáš ani talent. Ďakujem. Určite existuje niečo, čo by si vedel robiť lepšie. A čo sa vám vlastne stalo? Zlomené nohy a rebrá, to tiež nie je pekný začiatok do nového 1000-ročia. Taká blbosť. Úplná nepozornosť. Spadol som do kanála. Vy ste spadli do kanála? Znie to čudne však. Nevšimol som si, že tam nie je poklop a bác. Bol som tam. Počkajte. Nemohli ste spadnúť do kanála. To už je príliš veľa náhod. Toto je zase len nejaký blbý sen. Chýba v systéme. Zase blúzniš, chlapče. Andy. Andrej. To som ja. Počuješ ma? Kača. Andy. Konečne. Ako sa cítiš? Kde sme? V nemocnici. Bola som tu už párkrát, ale nechceli ma za tebou pustiť. Koľkého je dnes? 3. januára 2000. A tam vonku je všetko také ako predtým? Klasika. Ľudia vyliezli z opice a začali chodiť do roboty. Eufória z nového milénia opadla. Takže sa ti zdá, že sa vôbec nič nezmenilo?
Ale áno, zmenilo. Celá planéta si teraz bude musieť zvyknúť písať dátum s 2 na začiatku roka. A to bude asi najväčší problém nového 1000-ročia. Prosím ťa, poď bližšie. Leží tu vedľa nás ten človek. Nikto tu nie je. Ja som to tušil. Ale keď som prichádzala, odvážali odtiaľto nejakého pána. Bolo to trochu smiešne, lebo mal ofačované obidve nohy a sanitár s ním nevedel dobre vymanévrovať z dverí. Vieš, kto to bol? Neviem, ale povedal mi, aby som na teba bola dobrá. A ten jeho hlas ti nič nepripomínal? Čo ja viem, bol trochu priškripnutý. To bol Ventúr. Ten predávač novín? Neverím. Tak toto je pekná irónia osudu. To nie je irónia osudu, to je práve tá zmena. Malá, nenápadná zmena. Nová realita, ktorú vytvárame myšlienkami. Andy, už s tým musíš prestať. Žiadna iná realita neexistuje. Matrix je len blbý film. A teba to celé skoro stálo život. Vieš, čo sa mu stalo? Spadol do kanála. Chápeš, on spadol do kanála. Ja som to plánoval a ono sa to stalo. Spôsobil som to vlastnými myšlienkami. To máš odkiaľ, že spadol do kanála? Ja som ho skoro zabil, chápeš? Niekto ho skoro zabil, ale ty si to nebol. Odvážali ho do separovanej miestnosti na výsluch. Napadla ho banda nejakých náckov, policajti ho prišli vypočuť. To je blbosť. Sám mi povedal, že spadol do kanála. Asi sa ti hanbil priznať, že ho niekto zmlátil na ulici. Tak si vymyslel prvú somarinu, čo mu prišla pod jazyk. To mám veriť, že si vymyslel akurát pád do kanála? A ja o tom hovorím už pol roka? Proste náhoda, Andy. Náhody neexistujú. Ale existujú. Máš pravdu. Budem sa musieť zmieriť s tým, že mi náhodou vybuchol ohňostroj do ksichtu. No vidíš, a to práve nebola náhoda. Veď práve. Vraj bol poškodený. To je síce pravda, lenže ty si pri ňom zostal stáť naschvál. Keby si bol pri nás, nič sa ti nestane. Chápeš, čo si urobil? Ja si to vôbec nepamätám. Najvyšší čas skončiť s drogami, nemyslíš? Keď odtiaľ to vyleziem, pôjdeš so mnou aspoň na kávu? Obávam sa, že to nepôjde. O týždeň letím do Londýna. Chytila som narýchlo robotu ako operka. Odmakám pol roka, napíšem pár diplomoviek s bohatlíckým synáčikom a budem mať na Utrecht. Tam si potom nájdeš nejakého blúdneho Holanďana a uvidíme sa tak v roku 2020. Prosím ťa, ty už nič nepredpovedaj. Nemáš na to talent. Je 3. januára 2020. Presne 20 rokov a 3 dní po skončení sveta. Prosím ťa, kde mám tú modrú pásikavú kravatu? Nevisí v skrini? Keby tu visela, tak sa nepýtam. Tak si zober nejakú, čo tam visí. Potrebujem tú modrú, lebo je na nej logo. Na predstavenstvo nosím vždy tú s logom. Hádam to raz vydavateľstvo prežije. Počkaj, tuším sa s ňou včera hral Romanko. Prečo sa tie decká nehrajú s hračkami a namiesto toho ničia moje kravaty? No, fajn. Dám si červenú. Nezabudni, že sme pozvaní na večeru k Brďarikovcom. Pán prokurátor sa chce pochváliť novou zbierkou obrazov? Potrebujem s ním skonzultovať spis pre jedného klienta. Decká sa tam unúdia k smrti. A ja tiež. Majú nového psíka. Chalani sa prehrajú.
A ty môžeš obdivovať jeho novú manželku. Prosím ťa, zaviaž mi to. Ukáž. Počuješ, čo hrajú? Tá ženská je nesmrteľná. Neznášam ten song. Čo to vypínaš? Ja si pamätám, že si na tú pesničku aj tancoval. V živote. Tak sa dnes môžeme opýtať Brďárika. On ti určite osvieži pamäť na jeden apokalyptický Silvester. Netreba. Spomeniem si na ňo vždy, keď mi uväzuješ kravatu. Som rada, že si to prežil. A ja som rád, že si sa vykašľala na Utrecht. Možno zo mňa mohla byť lepšia cirkusantka ako právnička. To už nikdy nezistíš. Máš pravdu. V roku 2000 skončil môj sen. Lebo som ti vtedy dal červenú pilulku. Skončila sa rozhlasová hra Emílie Martákovej Červená alebo modrá. Účinkovali Andy, Martin Kaprálik, Kača, Eva Sakálová, Brďo, Ondrej Kaprálik, Ventúr, Dušan Kaprálik, sestrička Michaela Kapráliková, hlásateľka Lucia Vráblicová. Produkcia Marcela Stanková, hudobná dramaturgia Marek Kundlák, zvukový majster Peter Pištek, dramaturgia Zuzana Kolmosová, réžia Štefan Korenči. Rozhlas a televízia Slovenska 2021. Děkujeme za přízeň. Sledujte nás na Facebooku Motýl rozhlasové hry.